10. ročník EPI konferencie vnímam veľmi pozitívne. Obidva dní naplnili moje očakávania. Stretli sa tu najväčší stakeholderi v rámci OZV alebo rozšírenej zodpovednosti výrobcov a tento druhý deň sme zabrli do témy MBU, ktorá bude tento rok naozaj veľmi, veľmi palčivá a všetci očakávajú teda naštartovanie legislatívneho procesu. Podľa mňa dneska z pohľadu legislatívy bolo spomenutých veľmi veľa oblastí, ale pri tej rozšírenej zodpovednosti podľa mňa sa všetci nejak účastníci zhodli, že funguje to, ale nie vždy. A práve tam tie malé časti, ktoré nefungujú, by bolo treba dať do poriadku. Evidentne boli tie priemyselné obaly, tam sa cíti zo strany výrobcov nespravodlivosť, to by sa malo dať do poriadku. A takisto si myslím, že pri obciach, ktoré nemajú pravidelne OZV zazmluvnené, tak určite by uvítali niečo, čo im dá nejakú podporu. A takisto aj tie OZV by zase boli radi, keby dokázali v legislatíve nájsť to, že nebudú do nekonečna platiť za niečo, za čo by platiť už nemuseli. Na úrovni Európskej únie sa finalizuje legislatívny proces schvaľovania nariadenia o obaloch a odpadoch z obalov. Toto nariadenie prináša celý rad noviniek do tohto segmentu a tým pádom bude potrebné, aby sa aj Slovenská republika vysporiadala s týmito zmenami a samozrejme aj výrobcovia a všetky hospodárske subjekty. Máme za sebou ďalšiu konferenciu zdieľanej poradcu podnikateľa. Ja som veľmi rád, že som sa mohol zúčastniť. Naozaj boli tu veľmi palčivé problémy, o ktorých sa debatovalo, dosť veľa sa rozprávalo, čiže či už priemyselné obaly, celý systém rozšírenej zodpovednosti výrobcov až po spracovanie odpadov v rámci mechanicko-biologickej úpravy. Takže pevne verím, že dopadlo to na výbornú a že ministerskí pracovníci z toho zoberú čo najviac, aby sa to následne pretavilo do legislatívy. Teším sa na budúci rok.